Je to veľký sympaťák, ktorý aj počas rozhovorov pôsobí veľmi pokojným dojmom. Väčšinou stvárňuje sebavedomého milovníka. Milo Král vás však v novom seriáli Hotel určite prekvapí. Divadelné dosky či snímky, v ktorých hrá, hovoria väčšinou veľmi rovnakou rečou. Herec Milo Král si nosí nálepku z vodného sexy muža, ktorý si s opačným pohlavím veľmi rozumie. Pod vodu ľudia siahajú po osvedčených veciach. To znamená, že pokiaľ nejaký herec je zaujímavý v jednej polohe, tak si ho radi tak zaškatulkujú a potom na neho siahajú vlastne, aby zahral to, v čom je overený. Tento mýtus sa však už čo chvíľa rozplynie. V novom romantickom seriáli Hotel stvárni trošku odlišnejší charakter, na aký sme u ňo zvyknutí. Som veľmi rád, že tvorcovia tohto seriálu takto nesiahali a že v podstate aj mňa obsadili akoby tak trošku aj proti mojej obvyklej škatulke. Zdá sa, že nakrúcenie bola pre ňo výzva. V krátkosti by nám teda mohol opísať, ako vidí jeho novú postavu. Nemám žiadného sebavedomého milovníka, práve naopak človeka, ktorého prekvapí nejaký záujem opačného pohlavia a nevie si s tým dať rady. Je veľmi hamblivý, je veľmi akoby sa drží tak naspäť. Podľa jeho slov sa mu aj napriek predošlým osvedčeným milovníkom táto rola hrala výborne. Mne sa tento Roman, ako manažer toho hotela, hral veľmi dobre. Snažil som sa hrať málo a významovo presne. Tak uvidím, či sa mi to podarilo. Mňa ale zaujímalo, na čo sa cíti v súkromí. Či je teda milovník, alebo naopak ostýchavý gentleman. Ja fakt neviem, aký som súkromí. Snažím sa neubližovať ľuďom, ale to zase má aj svoje tienisté stránky. Potom niekedy neviete povedať nie a je to ešte ďaleko horšie, ako keby ste povedali rovno. Takže neviem, bojujem so svojimi handicapmi a snažím sa ich vylepšovať. Alexandra Orviská, Televízia JOJ.